Chlapec z Liptova, dnes moderátor Michal Magušin, sa počas svojich štúdií na vysokej škole vybral do zahraničia. Dostal sa do svetovo uznávaného média, ktorom aj stážoval. Priatelia, dobrý večer. Na politickej scéne to vrie, predvolebné schvaľovanie zákonov, interrupcie a ďalšie témy, ale hlavne vnútorné rozpory v stranách, tak o týchto témach sa dnes večer budem rozprávať. Počas štúdií odišiel moderátor politickej relácie Na hrane na rok do zahraničia. Zdokonaliť sa nielen v jazyku, ale aj v novinárskej praxi. V čom spočívala tvoja práca vo Financial Times a ako dlho si sa tam zdržal? Bola to normálna krátka mesačná stáž s potenciálom pokračovať ďalej, ale akurát tedy mal oslovili nás zo Slovenska z týždňa, že či tam nechcem ísť pracovať. A to bol pre Michala jasný signál vrátiť sa naspäť domov. Už príliš dlho som tu žil a mal som tu príliš silné medziľudské vzťahy na to, aby som zostal nejakých 10 rokov v zahraničí. Moderátor absolvoval stáž ako jeden z mála. Tá práca spočívala v tom, že som pracoval vo videosekcii, robil som rozhovory s tými top komentátormi Financial Times, chodil som s profíkmi, s kamerami do ulic. Londýn má obrovskú výhodu v tom, že to je hlavné mediálne mesto sveta, ale aj sú tam všetky tie veľké finančnícke inštitúcie alebo mesto, kde je najviac tých finančných inštitúcií a pre Financial Times je to absolútne dokonalé, takže zrazu som sa ocitol na 38. poschodí nejakého mrakodrapu, kde bola najväčšia PR agentúra na svete a robili sme tam rozhovor. Že to boli také veľmi silné skúsenosti, ktoré si z FT odnášam. Každý štvrtok večer je venovaný aktuálnej politickej situácii. Martina Štefánková, Televízia JOJ.